Monika Chochlíková, svetová šampiónka tajského boxu AK1 versus Klára Strnadová z Českej republiky, 5-násobná šampiónka K1. Tieto dve mladé baby si to rozdajú tentokrát pod pravidlami tajského boxu. Monika je stále v plnej príprave, trénuje 2-krát denne, 6-krát týždni. Na to zápas sa teší a ukáže, v akej skvelej forme naozaj je. Moja taktika je sa pobiť, nebudem vôbec taktizovať, pôjdem len dopredu a budem sa snažiť, aby ten zápas netrval 3 kola, ale aby skončil čo najskôr. Klára Strnádová netúži po ničom inom, ako po víťazstve nad Monikou Chochlíkovou. Tento zápas sa odohrá v malých rukaviciach a plné tajské pravidlá. To musíš vidieť.